Dobrý deň, vítajte u farebných vlniek. V tomto videu by som vám rada ukázala, ako pletiem spevnenie výstrihu. Takéto spevnenie. Môžeme ho použiť nielen okolo výstrihu a oddeliť tým vrchný patent od trupu, pulovra alebo svetra, ale takisto môžeme tento spôsob využiť na spevnenie rukávov, keď chceme oddeliť manžety takýmto prúžkom, takouto časťou spevnenia a takisto aj spodný okraj pulovra či svetra. Tento spôsob môžeme využiť, keď pletieme raglánom alebo kruhovým sedlom z vrchu nadol, ale aj opačne, keď začíname od spodného okraja. Ja tento spôsob spevnenia využívam hlavne pri pánskych či chlapčenských pulovroch, ale takisto aj pri dámskych či devčenských športových pulovroch s takými vypletanými norskými vzormi alebo s osmičkami či aranskými vzormi. Ja som si tu začala vlastne takýto polovičný roláčik, pletiem z Merina Extra Fine. Začala som ho pliesť na ihliciach číslo 3,5, ale na toto spevnenie budeme potrebovať ihlice o číslo menšie. Prečo o číslo menšie? Pretože budeme pliesť takýmto polopatentovým vzorom. Toto je rubová strana, takže vidíme tu také uzavretie tohto patentového vzoru a priekrčníka do takej ruličky a tým, že je to polopatentový vzor, vytvorí sa nám taká rulička a keď budeme pulover či rolák hore dolu dávať cez hlavu, aby sa nám ten okraj príliš nerozťahol, bol stabilný, tak použijeme o číslo menšie ihlice. Ak pletiete príliš voľne, môžete vyskúšať aj ihlice o 1,5 čísla menšie. Postup alebo taký videonávod, ako som plietla na koľko očiek, vzor, ktorým budem vypletať tento dievčenský polorolák, potom pripravím do samostatného videa. Teraz sa budeme venovať iba spevneniu tohoto okraja výstrihu, aby toto video bolo samostatné a mohli ste ho hocikedy podľa potreby nájsť a použiť. Takže pripravme si ihlice o číslo menšie a poďme si ukázať, ako pliesť spevnenie výstrihu. Uplitla som na ihliciach číslo 3,5 patent, takýto stojačik alebo teda polovičný rolák. A teraz začneme pliesť, ukážeme si to spevnenie okraja medzi stojačikom a nasledujúcim pletením trupu a rukávov. Teraz pleť som uplietla stojačik na ihliciach 3,5, ako som spomínala. Na to zosilnenie okraja budem potrebovať ihlice, ktoré budú o číslo menšie, takže som si pripravila 2,5 ihlice. Prvý riadok, ktorý nasleduje po patentovom vzore, jedno hladko, jedno obrátenie, bude, že na ihlice číslo 2,5 hladkými očkami prepletiem všetky očka z tejto dlhej ihlice číslo 3,5. Tento riadok hladkých očiek, prepletenie na ihlicu o číslo menšiu, môžeme nazvať 0. riadkom. A teraz si ukážeme prvý riadok spevnenia okraja výstrihu. Prvý riadok budeme pliesť nasledovne. Upletieme jedno očko hladko a z tejto priečnej nitky medzi nasledujúcim očkom a očkom, ktoré sme uplietli, vezmeme ju, podoberieme ju, dáme ju na ľavú ihlicu a upletieme ju, túto nitku, obrátene. Takže upletiem obrátene.
Nasledujúce očko prepletiem hladko, znovu priečnú nitku podoberiem, dám na ľavú ihlicu a upletiem ju obrátene. Nasledujúce očko z ihlice prepletiem hladko. Znovu priečnú niť na ľavú ihlicu a upletieme ju obrátene. Takýmto spôsobom budem pokračovať celý tento kruhový riadok a dosiahneme tým, že sa nám zdvojnásobí počet očiek, ktoré sme mali na ihlici, aby sme mohli pliesť polopatentom zosilnenie toho okraja na výstrih a nejaký ten stojačik alebo rolák. Ja teraz dopletiem tento kruhový riadok do konca a ukážeme si polopatentový vzor, ktorý budeme ďalej pliesť. Riadok som dokončila. Môj riadok končí jedným obráteným očkom z priečnej nitky. Teraz budú nasledovať 4 riadky polopatentového vzoru. Prvý riadok polopatentového vzoru. Hladké očka prepletieme, obrátené očka zoberieme bez pletenia na pravú ihlicu niť pred prácou. Znova hladké očko upletiem, obrátené očko prevlečiem na pravú ihlicu niť pred prácou. Takýmto spôsobom upletiem prvý riadok polopatentového vzoru. Druhý riadok polopatentového vzoru. V tomto riadku hladké očka budeme prekladať na pravú ihlicu bez pletenia, pracovná niť za očkom, takže hladké očko iba preložím na pravú ihlicu a obrátené očko upletiem obrátene. Hladké preložíme niť za prácou, obrátené očko upletieme. Hladké preložiť, obrátené očko upliesť. Tretí kruhový riadok polopatentového vzoru. V tomto riadku hladké očka prepletiem a obrátené očka zoberiem bez pletenia na pravú ihlicu. Hladké upliesť, obrátené preložíme na pravú ihlicu. Hladko upliesť, obrátene preložíme na pravú ihlicu. Keď dopletieme týmto spôsobom tretí riadok, zostane nám ešte štvrtý kruhový riadok polopatentového vzoru. V tom budeme znova opakovať, tak ako v druhom kruhovom riadku jedno hladké očko preložíme na pravú ihlicu bez pletenia a v tom štvrtom kruhovom riadku budeme obrátené očka pliesť obrátene. Ja teraz dopletiem obidva kruhové riadky a ukážeme si ukončenie tohto zosilnenia výstrihu. Doplietla som aj štvrtý riadok polopatentového vzoru a teraz nakoniec nám už zostalo iba dostať sa na ten počet očiek, na ktorý sme začínali tento poloroláčik, takže budeme splietať 2 a 2 očka spolu. Máme na výber dve možnosti. Buď ich budeme splietať obrátene, vtedy sa nám to vytvaruje pri tom spevnenom okraji taký riadok obrátených očiek ozdobný, alebo budeme splietať 2 a 2 očka spolu hladko, vtedy bude to spevnenie také menej viditeľné. Takže ja som si vybrala teraz, že budem splietať 2 a 2 očka spolu obrátene. Môžete vyskúšať obidva spôsoby, a ktorý sa vám bude viacej páčiť na tej danej priadzi alebo vlne, z ktoré pletiete, tak ten môžete
používať. Takže posledný riadok, ukončenie, bude splietať 2 a 2 očka spolu dohromady, buď obrátene alebo hladko. Dokončila som spletanie očiek a dosiahla som začiatočný počet očiek, na ktoré som začínala od okraja pliesť tento rolák. Takže vytvoril sa mi takýto spevnený okraj. Z rubovej strany je takisto začistený ten výstrih a keď sa bude rolák hore-dolu obliekať cez hlavu, tak toto spevnenie bude držať ten patentový vzor, aby nebol príliš voľný a dobre sedel okolo krku. Takže ja verím, že vám toto video pomôže. Ak budete chcieť vyskúšať takýto spevnený okraj, budem rada, ak mi napíšete do komentára, či používate takéto spevnenie, poprípade, či sa vám podľa môjho videa podarilo upliesť takéto spevnenie výstrihu. Ja ďakujem, že ste si moje video pozreli a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.